Zdravím všetkých zostupujúcich, tu je Avenalis Hart a prinášam vám nové informácie z channelingu Archaniela Michaela, ktorý nájdete na internete na YouTube. Ide o nové informácie, ktoré nám pripomínajú novú druhú vlnu vzostupu. Počnúc udalosťami v roku 2012 sa očakávalo veľa a udalosti boli posunuté z dôvodu nutnosti lepšej prípravy duší a väčšieho počtu pripravených na vzostup. Okolnosti sa vyvíjali už od roku 1996, kedy náš solárny systém vstúpil do fotónového pásu a jeho energie začali intenzívne pracovať. V zásade ide o posun ľudstva a Zeme do vyšších dimenzií. Čo sa týka ľudstva, fyzično zostáva, ale v inej forme, ako ho poznáme. Takže dochádza k radikálnym zmenám v ľudskom systéme, v tele ľudských bytostí. K tým zmenám došlo už aj voľakedy veľmi dávno, kedy z hologramu ľudských tiel boli vybrané vrstvy, ktoré boli odstránené a teraz dochádza k znova reštrukturalizácii DNA a zmene čakier, ich funkcií, k ich vylepšeniu, aby si ľudia spomenuli, kto sú. Ľudstvo v súčasnej dobe prijíma obrovskú svetelnú pomoc od svojich starších bratov a sestier z galaxie, ktorí asistujú pri procese vzostupu. Došlo k takej významnej veci. Okolo Zeme bola vytvorená bariéra pri prechode zo 4. do 5. dimenzie, aby bolo zabránené prieniku bytostí, ktoré nemajú miesto vo vyšších dimenziách. Ide zároveň aj o ľudskú ochranu, pretože aby prechod nebol bolestivý pre ľudstvo, boli vytvorené prechodové portály. Nachádzame sa momentálne ľudstvo v transcendentálnom prístroji času, kde sme pripravovaní na vyššie vedomie, aktivuje sa naše ľudské vedomie. Táto bariéra medzi 4. a 5. dimenziou zamedzuje aj možnosti prieniku temným bytostiam. Nutnou podmienkou prechodu do vyššej dimenzie je Kristovo vedomie. Vedomie modrého lúča, tej pôvodnej ľudskej energie vo svetelnom tele. Ak toto získame, vzniká možnosť postúpenia do vyššej dimenzie, tzv. 5. neba anielských bytostí, kde ľudské telá môžu byť preliečené v tzv. Svetelných komorách. Momentálne masívne dochádza ku kryštalizácii buniek a zmenám v svetelnom systéme ľudskom. Prvá vlna vzostupených duší už prešla v septembri 2015 cez portály a keď sa vrátili, referovali o tzv. Povznesených, požehnaných nových pocitoch, ktoré predtým nepoznali. Je možné ich v meditácii sa na ne napojiť. Momentálne žijeme v období druhej masívnej vlny vzostupu. Celý marec 2016
sú energie na svojom vrchole. Gamma žiarenie dosahuje dvojnásobných čísiel ako pri prvom zostupu roku 2015. Sme pod palbou tak silného fotónového žiarenia a gamma vln. Ide o prípravu na posun do 5. a 6. dimenzie.